Čo sa dá urobiť pre Slovensko z Prahy? Mnohí moji kamaráti žijúci na Slovensku neveria, že sa dá niečo zmeniť. Tak keby sme tomu neverili ani my tu v Prahe, tak by sme to asi určite nerobili zo zahraničia. Samozrejme momentálne chodiť na zhromaždenia za slušné Slovensko a takisto napríklad na diskusie, ktoré usporiadáva Pražská kaviareň. My všetci sa spájame a ponúkame to, čo vieme, naše zručnosti a schopnosti, preto aby sme prispeli k nejakej dobrej veci, ktorou je aj toto hnutie alebo platforma za slušné Slovensko. Ako konkrétne sa ty podieľaš na zlepšovaní Slovenska? Sa zúčastňujem aktivít, ktoré organizuje občianska spoločnosť v Prahe, napríklad Pražská kaviareň alebo diskusný klub. Rovnako som podporila iniciatívu Srdcom doma, ktorá propaguje možnosť volieb zo zahraničia. Na tej lokálnej úrovni sa snažím o popularizáciu architektúry, ktorej hrozí zánik. Vidíš ty rozdiel medzi gorilou a tým, čo sa na Slovensku deje dnes? Odhalil našu naivitu, nepripravenosť, nejednotnosť. Aj keď máte plán s iniciatívou za slušné Slovensko? Je to predovšetkým obnova dôvery v našu krajinu, že tá krajina je modernou krajinou 21. storočia. Prečo ti situácia na Slovensku nie je ľahostajná? Ako mnohí z nás, ktorí žijeme v zahraničí, berieme náš pobyt vonku len ako prechodnú stanicu, či už študentskú alebo pracovnú, a radi by sme sa vrátili späť na Slovensko, aby sme mohli prispievať svojim talentom k Ukrajine, v ktorej sme vyrástli. Máš nejaký tip na to, ako prebudiť ľahostajného Slováka z jeho pasivity? Myslím si, že jednotlivec nemôže zmeniť celý svet, ale môže pozitívne vplývať na svoj mikrosvet. Preto robím vlastne aj to, čo robím.